ako by to malo dopadnúť a to, jak to naše myslenie neustále proste myslí a teraz, keď napríklad nevyrieším tú jednu vec nejakou myšlienkou, tak proste si zoberiem druhý klín, druhú myšlienku, aby som to vyriešil. A keď sa dostaneme do toho stavu, že uh, a chvíľku nemyslím, tak sa, tak sa dostanem do takého jak strachu, že tak mal by som niečo zase, nad niečím zase rozmýšľať a častokrát sa tej pauzy človek aj zľakne. A nevšíma si práve tie drobnosti, čo ty si Katka hovorila, hej, že v tých drobnostiach, v tých pauzách myslení sa častokrát skrývajú tie asi najkrajšie veci, ktoré okolo nás sú, aj situácie. Keď sa tej pauzy zľakneme, tak začneme rozmýšľať zase. A keď si, keď si zostanem s tou pauzou, tak potom bez nejakej námahy, možno, že to chce nejakú trpezlivosť, človek zostane v pokoji. A práve v tom pokoji potom vníma také tie pekné veci, ktoré okolo nás sú, situácie. A týmto spôsobom aspoň u mňa to tak funguje a začalo to fungovať niekedy dávno a už sa to proste len prehlbuje, že tá myseľ sa pre mňa nestáva nejakým nepriateľom alebo proste niekým, proti ktorému by som mal nejak, nie že bojovať, ale ktorého by som mal naprávať. Ona sa v podstate týmto spôsobom, a není to nejaké cvičenie, to proste tak samo ide. Ona sa v podstate, keby tým, že je neuroplastická, tak sa úplne inak poprepájajú tam tie neurotransmitery a začne rozmýšľať inak. Ako keby to nebolo proti mne. A pre mňa je myseľ môj kamarát, ktorého potrebujem na praktický život. A potrebujem vyriešiť pragmatické veci, čo sa týka práce, rodiny a bla bla bla, nákupu a tak ďalej. Ale stále viem a všímam si to, že stále myslí jednoduchšie. Nerozvetvuje tie myšlienky ďalej, ale proste nejakým spôsobom je to stále jednoduchšie a jednoduchšie, aj to myslenie. Tým pádom mám viacej energie, napríklad všímať si tieto pekné veci.